Dobrý deň, tu ja som Morgan. Vítam vás u nového videa. Dneska si povieme všetko o Manuelovi Neuerovi. Tak poďme na to. Manuel Neuer sa narodil v nemeckom veľkomeste menom Gelsenkirchen. Manuel Neuer bol v akadémii menom Schalke 04, čo teraz pôsobia v Bundeslige 2. Neuer prešiel všetkými mládežníckymi kategóriami v Schalke 04 a v roku 2005 podpísal profesionálnu zmluvu. V nemeckej Bundesligy debutoval ako 20-ročný v sezóne 2006-2007. V tíme Schalke 04 sa mu veľmi darilo, že nemecký veľkoklub Bayern Mníchov mal o Manuela Neuera záujem. A 1. júna 2011 sa potvrdilo, že Manuel Neuer prestúpi z klubu Schalke 04 do Bayernu Mníchov. Manuel Neuer podpísal 5-ročnú zmluvu, ktorej platnosť uplyne v júni 2016. Prestup stal 22 miliónov eur, ktorý z Neuera urobil druhého najdrahšieho brankára všetkých čias. V roku 2013 vyhrali Ligu majstrov proti Borussii Dortmund 2:1. A neskôr vyhral Bayern Mníchov 11 krát po sebe Bundesligu a až teraz bola preťatá Bayernom Leverkusenom. V roku 2020 Manuel Neuer vyhral Ligu majstrov proti Paris Saint-Germain. Neuer vtedy vychytal čisté konto po výhre 1:0 streleným golom od Kingsley Comana. A Manuel Neuer až do dneska pôsobí v nemeckom veľkoklube Bayern Mníchov a má 38 rokov.